Spoločenská miestnosť. Nejaká kuchyňa. Kdekoľvek sa tu dá zašiť a skryť. Noro? Núdzové schodisko. Noro, kde si? Tam bolo ešte jedno schodisko, dá sa dostať aj druhým, nielen tým jedným. Keď to bolo vidíš. Tu je povala. A my na pokoru. No boha, cez toto sa dostať. Počkaj, hore. Vstupujeme na povalu. Teplo. Hej, tieto strechy. Z tých strech býva teplo. Čo ti mastí? Aj tu sa dá dobre skryť, keby niečo. Je to po pičoch, keby sme objavovali, vieš, ako v Černobyle. Okno, to nie je rozbité. Bolo. Nerozbité. Iný východ tu není však. Ideme o poschodie nižšie.